Zo zoo k nám ide bus, exotický autobus. Kto v ňom sedí? Zvieratka, pomenuj ich hneď skrátka. Tiger, žirafa, pštros, zebra, lev, opica, ťava, slon, kengura. Už sú tu a tešíme sa. Zvieratka nám predstavia sa. Každé povie o sebe, prečo výnimočné je. Ja som žirafa s dlhým krkom. Vystrčím hlavu k vysokým stromom. Ja som kráľ zvierat. Som veľký lev. Hrivu mám krásnu, aj silný rev. Ja som kengura a mám na brúšku vak. Nosím si v ňom mláďatko. Veru tak. Ja som opica a je so mnou zábava. Rada sa s banánom pohrávam. Ja som pštros a rád sa ukrývam. Hlavu si do piesku schovávam. Ja som slon a mám najväčšie uši. Veľký som ako dom a žijem v buši. Ja som ťava a mám 2 hrby. Žijem na púšti a vydržím dlho bez vody. Ja som tiger a som veľká mačka. Maskujem sa v prírode, je to hračka. Ja som zebra a mám čierno-biele stuhy. Prechod pre chodcov sú moje pruhy. Do zoo sa vracia bus, exotický autobus. Kto v ňom sedí? Zvieratka, pomenuj ich hneď skrátka.